Lúpež bratislavské petržalke zaujala celý svet. Srb Maxim najskôr prepadol benzínku a zmlátil pumpára. Zamestnancovi sa však agresora podarilo prekabátiť a zamkol ho v predajni. Zalarmoval políciu, no zadným vchodom zatiaľ dnu prenikla Češka Soňa, ktorú zlodej tiež napadol. Pohotová Soňa ho však spacifikovala, a to ústne. Policajti pár našli vo chvíli, keď Soňa zlodeja orálne uspokojovala a z úľavou zahlasila. Berte si ho, ja už nevládzem. Ešte, tak že toto... to stihli. Ešte, ale že toto... Orálne to znamená, že mu niečo povedala? To... No, určite. Určite, ale... No, ježiš, už som mala dačo. Čo si análne si chcela? Nie, nie, že... Nie? No, do takého zvláštneho mikrofónu hovorila. No, ale zaznela pointa, to už lepšie nevymyslíme, ak sa toto naozaj stalo. No, tak to, no, čo vidíte, toto je? Češka, kde by sme boli bez Čechov? Ale takto vám poviem, že keď si to vezmete, tá naša stredná Európa, tak Srb prepadne Slovensku... pumpu a Češka to vyrieši. No? Takto sa odstraňuje jazyková bariéra. Toto je ono. Toto je nádherná ukážka medzinárodnej pomoci. Toto, áno, že kultúry. Češka Soňa odhovorila. No, keď ona dokončila ten akt, áno, áno, tak ten dotyčný vraj povedal, jazykovú bariéru už máme za sebou. Presne tak, ja odstranenie. Ja tým pumpárom, ja ju zamestnám na každej pumpe, nech to tam obchádza. Žiadna Češka krádež, chodí z pumpy na pumpu. Nemusela by to byť. No. Na každej pumpe by mala byť jedna záchranná čata, ktorá by bola takto vyškolená. Nie? Že keď vytiahneš ty revolver, že idem kradnúť, ona zakročí. Áno, to je tzv. Mierumilovný spôsob likvidovania zločinu. Ale vieš, čo, aspoň nás zviditeľnili táto udalosť po celom svete. No, a ja si myslím, že keď sa to tak celému svetu zapáčilo, Amerike určite tiež. Američania, tí sú známi tým, že sú takí lascívni. Nie lascívni. Lascívni. Počujeme dobre, neboj sa. Takže sú takí lascívni, veď napríklad si vezmite, že impeachment. No, už neexistuje krajšie slovo. Fuj. Existuje.